A máme tu akt 3. Toto je susedov dom. Tú prvú animáciu som preskočil, lebo... Dobre, sused išiel tam, čiže pôjdeme dneska páčidlo získať. A susedko ide po nás práve, že? Tak ja sem skočím si. Pobereme veci. Tuto je taký jeden obraz hore. No lebo proste vyskočím. Budem tento obraz, radšej to do ňoho hodím, lebo 2 hodiny budem skakať. A ideme. Tuto. A do nich zabarikán, to je z druhej strany. Tu máme... Kamové, to som trafil. Či tá konvička mi padne. To tam ani nejde. To tam proste nejde to. Zoberiem tie kockaté obrazy. Veď to bolo do toho. Ja to nechápem. Čo je? Ja budem musieť znova ísť pre niečo. A to by som prvé nemusel padnúť. Tu nahodil. Mu ho vypneme. On si teraz ide zapnúť elektrínu. Už si tak rýchlo zapol tú elektrínu, to ani neviem jak. On je proste asi zázračný ten susedko tuto. Ale neviem prečo má také furt divné obrazy tu má. Zase sa prank normálne na ňo. Skočím. Nice, už som tady. Nice. Mám tu 4 pokusy. Keď sa mi ani jeden nevydali, tak ja neviem čo je s tým. To sa úplne toho dotklo. Nice. Hurá. Konečne sa mi to podarilo. Tak. Máme tento kľúčik. Asi to musím takto obísť. Otvoriť. To si odomknúť. Uberiem túto umbrella. Stolička nie je v pohode. Nevadí. To otvoríme, budeme to aj potrebovať. Otvor sa, sezam. Zamok, padaj preč. Nice, otvorilo. A tu máme kľúčik modrý. Tu si to dáme. A tam hore je páčidlo. Musím ísť tady, ale to úplne hore. Úplne sem až. Sem. Mám magnet. Tu je susedko. Kamu, normálne, jak som mal to páčidlo zobrať, keď tam bol ten sused.
A utekam rýchlo. Jo, toto je páčidlo. Nice. Zbehneme sem. Omylom som to dropol. Dáme to sem. A pustíme vodu. A máme páčidlo. A sused ma chytil. Tak toto je koniec videa, dostali sme páčidlo a ďalší part bude za pár dní.